hovorí to sama za seba, majster ligy. Tam sa povedal najlepšie mužstvo, je v poharu aj Európe, takže určite veľké lákadlo. Samozrejme veľká motivácia aj pre nás sa ukáza, takže veríme, že príde čo najviac fanúšikov. Čo by mohlo na Slovan platiť? Je to predsa len majster, ťažký super. Môžeme sa prezentovať takou hrou ako proti Trenčinu, alebo musíme ešte o niečo viac pridať? Tak určite sa dá nadviazať na ten výkon, ale samozrejme treba pridať možno o 2-3 stupne ešte. A makať na 100% všetci, nevypustiť a veríme, že sa nám nejaké tie okienka vzadu ich obrane otvoria a môžeme byť vpredu nebezpeční, takže ideme sa o to poviť. Čo ty osobne očakávaš od tohto duelu? Tak určite, ako vravím, dobrú kulisu, čo nás bude podporovať, aj nás samozrejme, lebo možno väčšina príde na Slovan pozrieť, veríme, že aj na nás prídu. A verím, že tie dobré posledné dva zápasy na ne nadviažeme a budeme rovnocenným súperom pre Slovan.